Dámy a pánové, vítám vás u dalšího reality show podcastu, se mnou Jakub Děka. Jaroslav Olách. A máme tady. Já jenom řeknu, počkej, já ještě bez jména uvedu to, co jsi řekl ty, když přišel a také se na mě koukal. Kámo, jsi z čeho převlíc? On na mě. Ten je hezký. normálně Kuba mi říká, ty je hezký. Tak cením chalani, akože... Umíte říct. Ale, kámo, to musíš... A kdo je hezčí? Adam nebo on? Kámo, dělej. Jsou si podobný. Ne, jsou to podobný typy, ale no. asi jako, kdybych byl holka, tak asi Dušan mi přijde teďka hezčí. Jako dřív, kámo, je jakože ve větší formě. Dřív teda ne. Když se k tomu taky dostane. Že tady máme Dušana z Love Islandu. Jo, máme tady Dušana. Ahojte, ďakujem veľmi pekne za pozvanie, chalani. A vyzeráte byť ako super, takže ja sa strašne teším na tento podcast. Zatím vypadáme. Je jedno, jak vypadáme, vypadáš líp trošku, ale dobrý. Asi třeba 7 let nejet vypadáš. Akože. Vieš čo, akože išiel som dosť dole, teraz momentálne váhou, zrazu z ničoho, vieš, proste veľa vecí, veľa povinností, stres, vieš, poriadne sa nemáš ani kedy najesť a ja som bol taký, že som jedol denne 4000 kalórií, takže a do toho tréningy a teraz vlastne som necvičil 4 týždne poriadne, tam na tej vile bolo fitko také, tam sa nedá moc cvičiť, asi tak, jak ty seš zvyklý. No vôbec, tam sme mali najťažšiu váhu 90 kg, vieš, to, s tým som sa rozohrieval, keď som bol vo voľnej, akože v top píku, vieš, takže... Ale jako kámo, jakože když ti uvízla oliva more mezi kozama. Jakože, kamo, mě by tam taky uvízla, ale z jiných důvodů. Hej, co to cucám? Říkám, to není oliva. Hrozný. To je to. Ale počkej, jakože, kámo, ty jsi tam vypadal ve formě celou dobu. Tak to cením, ďakujem pekne. Jakože, jestli to dokážeš posunúť, tak je to... Ako ja som tam išiel ešte voľném v takom tom píku mojom objemovej fázi. Aha. Čiže teraz ja som tam mal nejakých 96, keď sa bavíme o tom, momentálne mám 91, hej, takže akože som išiel relatívne dole. Teď mi všichni budou psát, jak ti lezu do... Ale prostě... Já tam dám komentář. Jaroslav. To je taká agresivní, ty magore. Hele, Dušánku, já jsem jeden z lidí, který přišel na jednu věc. A hrozně lidí mi vždycky to řekne, jakože řekl jsem to i Kubovi, ještě pár lidem jsem to řekl, svojí přítelkyně a tady to a vůbec to nevěděli, ale ty už si v jedný reality show byl. Áno, a ja som sa tým netajil. Ne, to ani nejde o to, že by se s tím tajil, ale nikdo tě nepoznal a myslím si, že to je kvůli těm vlasům, kámo. Je to určitě kvůli tým vlasům. To si teda myslíš úplně bálečně. Tak kámo, není to jako, že by měl prostě 200 kilo, zhubnul 300 kilo, vole, měl, já nevím, taký afro, kámo. To byl jenom culík prostě. Kámo, no ja keď som si rozpustil vlasy, tak som ich mal fakt, že po pleciach. No. Bola to éra, kedy vlastne bol COVID predtým. Nechodil som sa strihať a mal som takú víziu, že ich chcem darovať na onkologické účely. Ale keď mi vlastne potom povedali, že by som to musel mať ďalší rok a pol, keď už som ich mal takto dlhé a mne sa dosť zničili, a vlastne by sme sa mohli dostať aj do tej fázy, že by som ich fakt mal dostatočne dlhé, ale... Byli by k nepoužití. Presne tak a došla mi hlavne aj ponuka zo zahraničia, čo sa týkalo modelingu, aby som sa ostrihal, oni to vyžadovali, tak som potom povedal, že OK, že proste toto je taký ten bod, že jednak mne to už začínalo vadiť, som vyzeral jak Yoda, keď som si dal vlasy do copu, tak tuto také tie baby vlásky, vieš, toto mi to tu stálo, tak ja som proste bol z toho úplne, že na prášky. Zober si, že sa proste osprchuješ a máš takúto guču vlasov za každým vonom, vieš, v odpade, to mi liezlo na nervy a preto veľmi dokážem oceniť dievčatá, ktoré to po sebe za každým upracujú a hlavne ja som taký ten tolerantnejší v týchto veciach, lebo som proste s tými dlhými vlasmi žil. Ale neľutujem to, že som to mal, bola to veľmi pekná éra, len hovorím, som vyzeral úplne inak, ako vyzerám teraz. Kámo, jakože když si dáš tyhle 2 fotky, tak to jsou 2 jiný lidi. Jako, hele, mě to... Ak to máte na to video, tak potom si to tam daj. Tam musíš dát tu fotku z toho. Já se jenom chci zeptat. Ty jsi byl, jak se to jmenuje, svatba? Na prvý pohľad. Svatba na prvý pohled. Nechci se bavit úplně o té reality show, jak to tam chodí a tady to ne, ale proč skončil ten vztah?
Vieš čo? Že vy jste vypadali mega jako dobře spolu, že to vypadalo jako fakt... A ty si to pozeral? No kámo, já to jsme na to viděl. koukali. Fakt? Ale my koukáme na všechny... Ne, my jedeme všechny reality shows, no. Jako. OK, tak musíte v rámci podcastu, hej? Já musím, no. Ale viděli jsme toto to bolo právě, čisto no. slovenská reality Jo, show. jo. Kámo, my koukáme Růži pre nevestu, co blázno. Tak akože, ale Rúža pre Jednička, nevestu je dvojka. super proste, Jako hej, je, halo. je, Ja som si na ale- tom ulietaval. Ale tohle byla taková jakože Bčková reality show, by se dalo říct, veď oproti Love Island a tady akože těm je to neporovnateľné v rámci tej produkcie, ktorá bola pri prvej reality show a pri Love Islande. Je to proste fakt neporovnateľné. A ono to tak v podstate vždy bude, že niekde bude tá produkcia väčšia a Áno, niekde bude jo. menšia Áno, na základe 100%. toho budžetu, aj na základe toho, aký výtlak to má potom určitě, a dosahy. určitě. Ale no. Já se chci ještě zeptat, do tady té reality show, z který jsi byl doporučený nebo ses přihlásil? Tam som bol oslovený. Oslovený. Tam som bol oslovený a ten vzťah vlastne skončil, vieš čo, my sme hneď trávili 24/7 spolu. Takisto, jak aj tuto na vile, ale tam vlastne jednak nám vyberala ako keby nejakým výberovým konaním, vieš, tie testy a tieto veci. Nie, že veda, vieš, nás ako keby, že takto nejako vybrala. Akože to bolo nejak A nám tak nejako chýbalo to, vieš, odlúčenie od seba, že či vlastne si navzájom chýbame, alebo nechýbame, vieš. Lebo potom vlastne po tej ceste svadobnej sme mali prenajatý byt, to nebolo, že by to bol môj alebo jej byt, to sme mali z produkcie prenajatý, lebo ja som býval vtedy s kamarátmi a ona mala podnájom v jednoizbáku, takže sme to nevedeli nejako zladiť, tak toto bola jediná cesta. A v rámci tohoto vlastne nám chýbali tieto veci, plus ja som taký ten, čo nemá rád, keď žena fajčí a cítim cigarety alebo zápach. To mám rád. Tak ja som ju nechcel vlastne v tomto nejako meniť, obmedzovať. A nejak sme sa potom postupom času rozišli. Skúšali sme to aj po show, mimo kamier a jednoducho sme to nedali. Sú proste, že my sme si rozumeli vo veľa veciach, ale nevideli sme takú tú spoločnú budúcnosť. Počkej, tam její kamarádka byla. Diana. Mám pravdu, že jo? Diana, je áno. to ono. A Milo, pozor. A Milo. Ja som sa spoznal s Milom a s Dianou cez Karin, lebo Ano. oni boli dobrí kamaráti. Ano, já si to pamatuju, tam si vešlel a ona tam, ten její prostě úsměv, kámo, tam byl hned. Hej. A to jsem si říkal, no, že to je ono. Já co si vybavuju, že mě určitě slovenská svatba na první pohled bavila daleko víc než česká verze svatby na první pohled. To som nevidel, takže neviem ani To mě vůbec nebavilo. A trošku to je ten důvod, z čeho já se i trošku bojím, že teďka má být... Růže pre nevestu. Bachelor česky. A nevím, jestli to vůbec bude moc konkurovat tomu, co se dělo na tom Slovensku. Pozri sa, záleží strašne od toho celého castu. Tam to bolo tak dobre nakastované, že sa tam proste diali veci, ale zoberme si, alebo povedzme si úprimne, keď zatvoríš niekde 18 žien, tak ti spravia väčší rozruch ako 18 chalanov, kebyže sa má byť o jednu babu, vieš, že proste ty si povedia, tak z tých 18 sa vyprofilujú dvaja reálne, hej. Úplně. A tam ty vzniknou nejlepší kámoše z nich. Víš, áno, že my chlapi by sme sa radšej proste že zomkli spolu a budeme proste fakt, že kamoši a nájdeme si spoločné záujmy, ako reálne si chodiť navzájom do nejakej zeliny, keď to tak ale ty holky, tam byla nevraživost jako kráva. Jako. Já jenom chci říct, že můj pes se tady stopro... Ne. Cítíš to? Ešte nie, ale dúfam, že nie. Tak ten se stopro tady někde... Tak počkejte, protože tohle mi je 100% jasný. Nehybte s nohami. Znám svýho psa a tohle je smrad. Kubo, u tebe to není. Však zober si telefon a zapni si oný blesk, že či oné. No, tak jak jsem říkal, v rámci té český Bachelor, tak myslím si, že to nebude mít třeba takovou, nebo nevím, jestli to může mít vůbec takovou úspěšnost jako ta slovenská rúže. Pokiaľ robil cast rovnakí ľudia ako na Slovensku, čo väčšinou takto tie televízie spolupracujú. A tak by tam museli byť ale Slovenky proste. Sú fakt crazy. Počkaj, ale však aj české dievčatá majú čaro.
Jako Počkej, Čaro mají, ale ty Slovenky mají. Ale Slovenky umí být úplně jiný, kámo. Jako. A to vnímate vy Česi, ja som sa akorát dneska... Vy to máte úplně stejně naopak. Presne asi, tak, ne, presne tak, vieš, čiže akorát dneska som sa o tom bavil s jedným taxikárom, ktorý ma viedol na jeden rozhovor a on hovoril a presne sa ma pýtal, že ako vy Slováci vnímate Češky? Ja som mu povedal, že to není možné, lebo proste my presne takto vnímame Slovenky. Takže... Líbí se vám, jak mluví Češky? No jasné, ale tak aj... Ale zase, když mluvíš Slovenky, kámo, musíš uznať, že je to hezčí. Je nám to prirodzenejšie, vieš, proste tu je to, že ty vlastne uprednostňuješ to, čo nemáš na dennom poriadku. OK. Dobře. Ne, já jsem vždycky často přemýšlel nad tím, že mi strašně jako bavilo, jak mluví Slovenky, ale strašně mě někteří kluci, jak mluví slovensky. Tak to mě protože vadí Češi, u tebe... co mluví slovensky. No tak to taky nemám, to nemám rád. To nemám rád, že jsem přesně já, ale to je jedno. Vždycky, když je mezi svátma. Vieš čo, aby som povedal pravdu, tak jako, já jsem z východu. Dobrý bluff už. To je jedno, ale třeba ty to nemáš, ty máš hrubý hlas, ale spousty Slováků, co třeba vypadá jako, že mají dobrou muskulaturu a tak a pak začnou jako rozprávat. Mluvit normálně. Já už zase přeskakuju. Mluví Ne, a začnou mluvit, tak mně to přijde někdy vtipný, ta slovenština. Pro mě jako pro chlapa. Víš, jakože to je zajímavý, ne? Ako keby, že chceš, tak ja môžem hovoriť aj tak. Takhle, kámo, jako spoustu Slováků já takhle vnímám, ale u holek to takhle vůbec nemám. U holek mě to strašně jako baví. Ja akože neviem, tak asi to mám po otcovi, vieš, takýto nejaký, že hrubší hlas, chvála Bohu. Som za to rád. V škole som musel vždy šepkať a keď som šepkal, tak aj tak ma bolo všade počuť, takže to mám tak nejako prirodzene dané. Hele, a ten modeling, jak jsi zmiňoval, tak ta nabídka z toho zahraničí byla to ta jediná jako věc, která tě přiměla na to změnit... Práve, že akože to bol taký ten spúšťač toho celého, vieš, že ja som nad tým, že začal uvažovať fakt, že intenzívne, lebo mi to obmedzovalo taký klasický môj život a už som s tým bol nespokojný, povedali mi, že musím ďalší rok a pol minimálne vydržať s tými dlhými vlasmi. A ja som si hovoril, že OK, že proste pokiaľ nepríde niečo konkrétne, tak ja to proste dám. A ono proste prišlo. Hej? Tak to bol taký ten spúšťač toho celého, že OK, stačilo, aj keď som to fakt, že chcel dať na tú dobrú vec, ale trpeť ďalší rok a pol a zistiť potom nakoniec, že tá kvalita vlasov by nebola dobrá, vieš, tak by som proste si takto trepal hlavu a neviem, proste som mal taký vnútorný pocit, že to zmení, tak som to zmenil. Já se tě zeptám, je něco v modelingu, co ti nebylo vůbec příjemný, nebo že jsi to odmítl, že jsi to nechtěl dělat? Je něco takového vůbec? No, však na jednej strane sa vlastne preberá, alebo ja sám som s tým vyšiel, v podstate neviem, či vy viete, chalani, že som v podstate ako keby bol za mojich skorých, ranných, mladých čias tak nejako navedený k fotkám, ktoré som nechcel fotiť. Tak to nevíme. Ja to viem. Aha. Takže tak ja to nevedel. Ja som bol ako keby, že v takej nejakej fázi, že som chcel niečo dokázať, lebo som vyšiel ako keby, že mám pocit, že som vyšiel zo základnej školy, kde jednoducho som nebol úplne obľúbený. Nebol som ani obľúbený. A už vtedy som sa tam začal nejako formovať, jak som bol starší, do takého nejakého nie že prototypu modela, ale že som začal vyzerať lepšie, ako keď som bol 13-14 ročný, hej. Jasne. A tak som si povedal, že prečo to nevyskúšať, a proste som sa dostal do kontaktu s nejakým človekom cez dokonca asi Pokec, ak viete, čo to je na Slovensku. Pokec SK. Presne tak. My sme mali X-chat. On ma zavolal a ja hovorím, že OK, malo to byť normálne fotenie proste pri... ja už si ani nepamätám presne tú celú scénu, jak to tam vyzeralo. A on začal, že hento, tamto, toto a že to je úplne normálne, že to robí každý. Že proste takto sa začína v tomto svete a tak normálne ma zmanipuloval, ja neviem ako. A dostal som sa proste do potom... A ja som to nevnímal ako niečo zlé, lebo mi povedal, že to je proste to úplne normálne. A až potom vlastne kdesi čosi, vieš, tak nejako keď som odchádzal so strašne zlým pocitom odtiaľ, tak typek mi dokonca dal, že 5 € na cestu naspäť, lebo to bolo v Bratislave, ja pochádzam z Nitry, takže na autobus naspäť a vybavené.
No a vôbec som nečakal, že po tých XY rokoch, čo je proste asi 10-15 rokov, sa by to dokázalo najiť a že by si to niekto takto proste skladoval, takéto nejaké fotky, aby to potom niekedy v budúcnosti mohol použiť, lebo jaká je šanca, že ty nafotíš niekoho v takýchto, možno, že to ešte aj použil tie fotky a ešte za to dostal nejaké peniaze na nejakom zahraničnom trhu, ja o tom neviem, ale proste pre mňa to bola veľmi zlá skúsenosť. No a toto bolo proste také, že jaká bola otázka? Skús mi zopakovať, lebo... Že si zažil něco v modelingu. Právě, co tě takhle odradilo. Že ja som potom nechcel, ja som bol potom aj do toho tak nejako vtiahnutý, že nechcem riešiť nič, čo by išlo ako keby že už potom, že proti mne, aby som s vidinou toho, že by som sa dostal niekde vysoko a mohol byť úplne niekde inde, že by som musel zaprieť samého seba. Čo znamená, že by som sa proste nevyspal s niekým, či už je to primárne ako kebyže s rovnakým pohlavím, len kvôli tomu, aby som proste sa niekam dostal vysoko, hej. Lebo sa ku mne dostávali také informácie, že to je bežné a že proste to chalani to robia. A jednoducho toto mi bolo proste ako kebyže odporné, no a do určitého momentu, pokiaľ ja som nezískal som znova svoje... tak nejako. Áno. Nezískal znova plnohodnotné sebavedomie a proste k tomu ma dovedlo cvičenie ako také, tak som nič nechcel takéto riešiť, až do momentu, kedy už som bol spokojný s tým, že ako vyzerám, že proste makám, že mám dobrú postavu, tak sme vymysleli s Lukášom Kymličkom proste prvé fotenie, ktoré bolo, že spicy, jako pája, ale... jako pája. To je spicy. Ale zároveň to bolo estetické, nebolo to vulgárne a malo to pôsobiť tak umelecky, hej. Čiže to je prvé... to, jak tam seš s tím hadem? Áno, presne tak. Tak víš, co máme my v Čechách, ne? Že mi mačkáš hada. Slyšel jste někdy? Jasné. Mačkáš mi hada. Nešej na mě, mačkáš mi hada. Tyjoga, tak to je zajímavý, kámo, to jsem vůbec nevěděl, že to jsem ani z tebe nechtěl vlastně jako dostat, ale děkujeme, že jsi s náma o to podělil. Já jediný, co mě napadá k tomu tématu, který můžeme uzavřít a nemusíme se o tom bavit, tak mě napadá, že podle mě je, kámo, strašně moc jako... Takhle zneužitých lidí, veď. Ale to sa netýka len chalanov, to sa určite týka, mám väčší pocit, že sa to viacej týka dievčat ako chalanov a proste není to nutné to takto riešiť. Masakr. Tak já jsem to nezažil, mě si nikdy nezavolali na focení nikam. Mě taky ne, to čekám každým. Já bez trika bych rád fotil strašně. Já čekám, až najdou hada. Ale však ty na to máš postavu. Bejval. Už ne, už brácho, už jsem starý, seru na to. Nemluvme o tom, nebavme se o tom, nechci brečet. Já si se na to podívám, tak mám nervy akorát. Hele, jdeme do vily. Poďme. My se můžeme bavit o tom, jestli jsi se přihlásil, nebo jestli tě nakástovali. Ono to bolo tak, nenakástovali ma. Chtěl si tam? Takto, ja som sa vlastne spoznal s Adamom Sedrom niekedy v máji. Takže nejste úplně dlouholetý kamarádi. Nie. My možno, že tak pôsobíme, lebo sme si úplne sadli. No tak to je druhá vec. Ale fakt to bolo také, že sme sa od mája nejako dali dokopy, že sme sa stretli vonku a začali sme nejako kecať. A ja som ho evidoval. Promiň, že tě přerušu, ale víš, proč jste se spolu začali bavit? Protože jste si podobný a určitě na sebe rádi koukáte. Víš, tak díky, hneď som... Dobře, ty vole, ty taky. Hneď som bol zaškatulkovaný. Nie, vieš čo, máme spoločného kamaráta, ktorý mu točí videá a ja som s ním chodieval cvičiť a takto nejako sme sa vlastne spoznali. No a on o tom ja som ho evidoval vlastne, ale nevidel som dovtedy žiadnu časť Love Islandu. A on mi o tom začal hovoriť a že je proste za neho super skúsenosť, neviem, blablabla, hej. A tak nenútene, vieš. A ja, že OK, kvôli tebe si to proste pozriem, lebo on fakt z neho sršala. A ty do si nevidel som nič, nevidel som. Ja som to evidoval, že to je, ale proste som nebol zainteresovaný do toho celého. A ja som, kámo, tú tretiu sériu normálne, že zhotol.
To bylo tak dobré. Jasné, že ma to bavilo. Hele, za mě to byla nejlepší série. Jo, za mě taky. A víš co, a myslím si, že tam byla přesně ta hrana, že už za ní to úplně nemuselo jít a že to je dobře. Jo. Víš, že tam to fakt bylo jako... Bylo to vyvážený, jako no. Hej, letos to jde úplně za hranu, no. A teraz už vlastně už to nebude mať také číslo, lebo som tam není. Je to tak. Volí, no. A tak hele, a vrátil by si se, kdyby ti řekli? Vieš čo, dovčera by som ti povedal, že 100% áno. Fakt. A posledné... Počkej, viděl si díl a no, potom... Veď práve, vieš. A teraz je to proste také, že by som zvažoval, vieš, že hlavne, že ja som doteraz nedostal žiadnu ponuku na to, aby som sa vrátil naspäť. A keby ju mám dostať, tak by som zvažoval, že či to má v vzťahu mňa a domy môj návrat pomôcť, alebo len ublížiť. Vieš? A toto je presne tá otázka, lebo ak si tam ona reálne dokáže nájsť vzťah, alebo respektíve partnera, s ktorým si to bude vedieť predstaviť. Asi Maťo to není asi. No nie, rozprávame sa o Danovi. Lebo to je asi jediný momentálne aj z toho, čo ona sa vyjadrovala v poslednej časti. Tak to som ja, aby som proste tam išiel niečo rozbíjať, vieš? Z takéhoto hľadiska. Ja viem, že si možno, že týmto ako keby zatváram tú pomyselnú možnosť ísť tam, ale není toto niečo v mojej povahe, že by som chcel niekomu takto škodiť alebo robiť drámu, vieš? Ale mne sa to kvôli kontentu. Mne sa to líbí. Takže ja aj tak vlastne sa stretneme po vile, to je jednoznačné. Sama to povedala, že sa o tom porozprávame, hovorím, mne chýbajú niektoré veci na to, aby som si ucelil nejaký pohľad na to, čo sa tam reálne stalo, ako to ona vnímala a tak ďalej. A ja ju mám stále rád. Není o tom, že proste by som na ňu len tak zabudol, hej. Sú to veci, čo... Je to práve. Ne, my už sme teď taky s Dominikou. Hej. Vieš, že ja to neviem proste, nevieš takto. To nemôžeš vypnúť. No, ale proste není som ani naivný, hej. A že by som bol tak, že za každú cenu išiel. Ja sa nevzdávam, ja som proste typ človeka, čo vie zamakať za vzťah a vie do toho dať strašne veľa. Ale na to musia byť dvaja, vieš. A hlavne vo Vile sa dejú veci veľmi rýchlo. To, čo je odvysielané, je 20% z toho, čo sa tam reálne deje. My tohle víme, no. A proste ten čas tam plynie úplne inak a tie emócie, ktoré sú tam, sú umocnené o 100-násobne ako tu v reálnom živote. Čiže tie veci, ktoré sa tam reálne dejú, tak sa dejú, ale za normálnych okolností by sa možno, že nestali. A toto je taká tá toho myšlienka, že lebo my tam reálne nemáme žiadne externé vplyvy. My jediné, čo riešime, je náš vzťah alebo naše vzťahy na vile navzájom a tomu, čomu sme my vlastne vystavovaní v rámci celej show. No jasně, vy vlastně nemáte vůbec ponětí o tom, co se třeba řeší tady. Vůbec. A tady třeba se řešili, tam byly asi nějaký top úplně věci, které se řešily a to bylo ty a Domča. No ano, a hlavně se řešilo to, že ty řešíš to, jestli je v pohodě ten věkový rozdíl. Pak se hodně velká kauza bylo, že si zmínil, jestli si chce dodělat školu. Jo. Tak to bylo veľký. Jako. OK, môžeme sa k tomu, akože ja som sa všade, ale poďme do toho. Jasné, ja som, aj mi prišla otázka, že či by som za normálnych okolností v reálnom živote riešil 19-ročné dievča. Ja som povedal, že nie, ale nevnímam Dominiku ako 19-ročné dievča. Chápu. Proste vyspelosťou, názormi, tým, ako sa správa, je ďaleko popredu, ako má reálne fyzický vek. To, že sa v niektorých situáciách správa ako 19-ročné dievča, má na to úplne právo, lebo má 19 rokov. Víš, co je nejhorší na tom? Že ona prostě působí tak dospěle a pak vlastně lidi zapomínají na to, kolik jí je. Presne. A potom, když se jí stane něco, co je, se tak stane je to dávajú vyžrať. Tak je to přesně to, Můžu to přirovnat k mý oblíbený jako fotbalový tématice. Pojď. Já mám rád strašně fotbal a přesně tohle to se stává mladým klukům na fotbalovém hřišti, kdy ty jako fanoušek vnímáš toho 19letého kluka, který ukazuje ty stránky, že má ohromný potenciál. Má ohromný potenciál, kdy vlastně ty mu fandíš a říkáš si, ty
ten je neskutečný v 19, vole, jede bomby a pak má zkratový situace, kdy prostě, vole, třeba vypne mu hlava, neřeší věci dobře a ty ho za to ale vlastně už ti přestane docházet to, že vlastně ty koukáš teprve na kluka, který hraje dospělý fotbal třeba rok a půl. No, jasne. Víš, jako, že myslím si, že něco takového to může být, ne? Jako, no jasne, a mne sa stala proste rovnaká vec, lebo ja som ju začal vnímať ako rovnocennú partnerku a ja som úplne odfiltroval v podstate ten vek, alebo rozdiel, ktorý medzi nami je. A proste som jej povedal vec so šatami, ktorú ja som považoval za jednak také vyjadrenie toho, čo som si v tom danom momente myslel a nie, že to, čo chcela ako keby že počuť, ale mohol som to povedať oveľa jemnejšie a mohol som to povedať iným štýlom, tak aby to jednoduchšie zobrala. Zase ja s tebou... No poď. Lebo proste som nemal ju navnímanú, ako je citlivá. Ale za to ty si nemohl, kamaráde. Ja som v tomhle stál za tebou strašně. Jak ty? Ty taky. Oba dva jsme stáli za tebou. Ne, hrozně jsme stáli za tebou. A víš proč? Protože to není jenom v 19. Tohle není problém. Přesně, tohle to vůbec není problém 19. Ne, zase na její obranu, tohle není problém 19 letý holek. Tohle jsou kámo i ženský ve 40. Tohle, když by si řekl Jenny, který je 30, vole, tak se taky prostě jakákoliv ženská, pokud není trošku výš, jako... Nemá trošku... len to zobere proste asi inak. No. A hlavne toto bolo umocnené tým, že my sme mali obidvaja v ten deň strašne na hovno. Áno. Celé sa to vyvrbilo týmto celým, hej. A ešte umocnilo tým, čo som povedal a potom bolo sničnuté, respektíve sa to mohlo... No to dáme, to se ještě vrátíme k tomu. No. Ale nemyslím si, myslím si, jako partner si udělal tu nejlepší věc, co si mohl. Samozřejmě si mohl říct, lásko, není to tvoje barva, ale i tak ti to strašně sluší a mně se v tom líbíš. Dobrý, pohodě. Ale to, že prostě, lásko, není to tvoje barva, za mě je to úplně v pohodě. Neřekl si, lásko, tak to je sudej, to je hrůza, já se pobleju. Len aby som objasnil, lebo to tam asi nebolo ukázané, respektíve nebolo. A tomuto vlastne predchádza jedna vec, že ona mala iné šaty. Čierne tak to šaty, sme nevideli. Čierne šaty, ktoré vlastne v tom danom momente ona si nemohla obliecť, lebo rastrovali na obraz, vieš. Takže to nebolo schválené a dostala tieto. A ja som proste prišiel tam, jak som videl v tých čiernych šatách, ja už som mal pripravený čiernu košelu, vieš, že proste bude to bomba, budeme ladiť, vieš, nech všetci vidia. A v tom momente vlastne som to porovnal, vieš. No tak to... Áno. Tak už to chápem. Budeme ladit a v tom momente přišla s těma vyblitejma a ja som dostal tiež inú košelu, vieš, a tieto veci, tiež som sa cítil, ale zase ona proste ma v tom danom momente podržala a povedala, že mi to veľmi pristane. A ty si řekl, tobě to neslyší. A hej, ja som proste to dojebal. Moje barva to je, ale tvoje barva to rozhodně není. Ale jakoby z toho pohledu té produkce, jak nám to ukázali, tak my jsme stáli mega za tebou. A už nie, hej? Teď už moc ne. Tak to si... Jestli ona ti řekla, hej, mega ti to sluší a teď... Jo, a on, ale to bere. Ale akože to nenadväzovalo, že ona mi povedala toto a hneď čakala odo mňa, vieš, že ona, že spätne. Ale ty už si to řekla, ona ti to pak chtěla vrátit, víš? A teď ona by ti řekla, vidíš, a já jsem ti tenkrát řekla, jak ti to sluší a ty jsi mi řekl to. Preto hovorím, že ma to proste extrémne mrzelo a že som proste sa zachoval netaktne v tom danom momente. Ale víš, takovýhle věcí, sám není nám 19, jo? Ani nechci jako říkat 19, není nám 20. Prostě tady těch věcí se v tom vztahu stane hrozně moc. Hej, ale víš, si jako, zober, že áno, len... Stane, okay, ale v reálnom životě se stanou třeba po čtvrt roce, že jo, jako. Jo, určitě, 100%. Tam nemáš prostě tolik času to navnímat, přesně jak ty říkáš. Ale zase na druhou stranu, kolikrát se ti stane, zrovna tobě, že se tě tvoje žena zeptá, jestli jí to sluší v tomhletom. A ty řekneš, co? Že ne. A potom ona jde a říká to mně. Jeho žena říká mně, že jemu se to nelíbí. Pochopil, já mám ze svojí přítelkyní taky věkový rozdíl, docela veliký. Asi 11 let. Mm-hmm. A ty? Já 10. No. A... No. Víš? Jsme dobrý. No, postavit stejný stále. Kolik ty tam máš? 14. 14 je dost už, no. To už je holčička, to už je holčička, která půjde na vysokou za chvíli. Halo, klud, hej. Ne, a
to vnímání toho, třeba když se bavíme o tom oblíkání, ten styl, tak já prostě jsem strašně dlouho musel navnímávat, my jsme spolu roka půl, ale mě to trvalo prostě třeba 3/4 roku, než jsem navnímával, jak se vlastně ty holky v dnešní době oblíkají. Co se jim líbí, co je trendy, protože ty holky to sledujou, že jo. A já mám prostě nějak zaškatulkovaný to, prostě jak by se holka měla oblíkat. Víš? Teraz si zober, že tvoja holka má vedomosť toho, že proste sa na ňu pozerá celé Československo. No tak to je šílený. Masakr. A ty by si to tak... Hej? No, tak takže už vieš. Se tady skazovat, kurva, jestli tě nabídnou, aby se tam vrátil, nechoď. Nedělej to. Už tam... Jestli chceš něco zachránit, tak tam nechoď. Ty tam jenom pošli vlaštovku takhle. A řekni, promiň, ty zelený byly hezký. Napiš tam jenom prepáč dušky. Hele, možná se to děláme moc... To vole raníka. Ne. A akože ja som sa cez to prenesol, lebo my sme si to vysvetlili. Hej. Tak to je dobře. Takže akože to vám chcem... A i tú kauzu s tým polštářem. Aj všetko bolo urovnané, v podstate my sme sa do toho osudného dňa, kedy začala Casa Amor, vlastne už boli tak, že jasne ideme proste na to na 100%. No tak nám to bylo jasný všem, my sme si mysleli, že tak myslíš, že keby som to necítil, tak je dám len tak, vieš. A hlavne ono to vyznelo v tej telke, že ja som vedel, alebo tušil, že bude Casa Amor. Ja som to nemal odkiaľ vedieť. Ne, to mi nepřišlo. Že... Ale psali to. Jo, ale mne to reálne v podstate to bolo to, že ona mala ten deň ráno vypadnúť a ja som bol rozhodnutý, že proste... Budeš tomu. No, že za ňou by som išiel, vieš, že proste pre mňa by tam nemalo ďalej zmysel ostávať, vieš, keby som tam vlastne ako keby, že nemal domy a preto som bol rozhodnutý, že jej ho dám a keď proste, to bol pre mňa jeden z najhorších dní, kedy vlastne ona mala toľko od toho, aby vlastne vypadla. A preto som bol rozhodnutý, že jej ho dám proste na znak takého niečoho, čo sme si tu dokázali vybudovať a čo nás má v tom danom momente rozdeliť. A potom, keď jej oznámili, že má prvý výkričník, tak to pre mňa bolo, že chvála Bohu, hej. Teď už má druhej, ne, výkričník. Hej. Říkali, že... A potom vlastne som si ju zobral a som jej ho dal, lebo už som bol tak nastavený, tak prečo by som to ďalej odkladal. A hlavne tým, čím sme si prešli, jak som to povedal. Bolo pre mňa náročnejšie ako to, že vydržím pár y dní nejaké skúšky, že sem prídu nové dievčatá, vieš, z Casa Amor, tak som jej ho dal. A jednoducho to bol pre mňa najväčší dôkaz toho, že vo mne môže veriť, vieš, v tom danom momente. A keby sme mali jeden deň navyše, tak som o tom vnútorne presvedčený, že tá Casa Amor by dopadla úplne inak, ako dopadla, vieš, keby máme o jeden deň viacej. Pojď, věřím tomu. Do čeho ty si chtěli? Ne, já chci říct, že v rámci toho Love Islandu letošní řady tam byl jeden z nejhezčích momentů, co jsme se s Járou shodli, že je. A je to teda na jednu stranu jako smutný, že ten moment jakoby není mezi lidma v páru, ale je mezi dvouma klukama. A to je mezi tebou a Trabem. Že jsme to strašně scenili, to chování toho Traba a i to... Jak ten šel pak za domy. Ale i tohleto... Nevidel som to. Hlavne akože viem, že sa ma zastal a že jej povedal nejaké slova. Ale neřekl to hnusne. Nebyl zlej. Nie, povedal, že si nás... Ale neřekl to. Ale neřekl... Řekl to hezky. Neviem, toto sa ja som to nevidel a pýtali sa ma na to. Ja som povedal, že v tom danom momente ja som nemohol vnímať všetko. A jednoducho to bolo pre mňa jednak veľmi zdrcujúce v tom danom momente a nevnímal som všetko a hlavne ja som nevidel ešte časť, kde som vypadol. Ja som sa vlastne ako keby že dostal po začiatok Casa Amor a potom som preskočil vlastne na 25. časť. Tam som videl posledných 10 minút, lebo to ma zaujímalo. Potom to tam tak šikovne stopli, hej, a nechali nás čakať 24 hodín. A videl som celú 26. Aha. Bylo to pro tebe tak jako bolestivý, že si to nechtěl vidět? Nedostal som sa k tomu časovo, lebo ja som na Slovensku, respektíve späť z kanárskych 4 dní. Čo vlastne znamená, že som mal 2 dní na to, aby som sa nejako spamätal a pozrel si niečo, tak som to začal vnímať presne od toho momentu tých šiat až vlastne do začiatku Casa Amor a už potom som cestoval sem, takže už som to nestíhal.
No, mně se prostě líbil ten moment, jestli si vybavuješ to, jak tam sedějí spolu s Trabem, oni dva právě, jak jste si tam podávali ruce, víš? Ježiš, jak ma zobral, že mi tam donesol ten drinky a Ježiš, to bolo fakt super. Jako, to právě zmiňuji. Tenhle ten moment pro mě byl jeden z nejhezčích, jako na tom Love Islandu, což je vlastně ve výsledku i smutný, že jsme nezažili moc hezčích momentů v rámci Není to tam, páru, no, jako, tak jako co bychom... Ale tohle bylo super, jako, že myslím si, že mezi váma dvouma je fakt asi velký kamarádství. Pre mňa je ako brat. V tom danom momente proste pre mňa bol brother from another mother. Mm-hmm. Čiže to je... Kuba neumí. Co říkal? Prepáč. A úplně, jo, máš pravdu. Ale ja viem. Ale dobrá slovenčina. Máš naučené. Ale fakt akože toto bolo pre mňa obrovské gesto a dokázali sme si nájsť cestu, aj keď na začiatku som ho vnímal ako týpka, ktorý sa sem prišiel predvádzať. Ja, a pritom vôbec. A on je tak srdečný člověk. Vůbec. A řekl by si, že ten tam projde 9 frérek. On má jednu tu samou od samého začátku. Je to super kamarád. A je do nej zamilovaný. A je do nej zamilovaný. Jde to na něm vidět. Takže prostě Trabíňo, kámo, drž sa tam. Jo, ty máš Trabíňo, na to. Bráško. A my sme si tam vytvorili alter ega. Vy poznáte Naked Bananas? Ano. A oni jak tam mali hrušky hrušky a tých vagošov. Tak my sme si vytvorili také, ale nikdy to tam nebolo použité. Asi schválne. A my sme rozprávali takto. Jo, tohle sa na mňa takto nepozeraj, lebo ja ti skočím do úsmevu. Hneď. No. Čiže to je ten hubenej, ne, s tím, co teď byl v Clashi a tady ty. Ano. Já vím, co to je, oni dělají toho rytmu. Hrušky a Dynamo. Toho rytmu se, ne? Že jo, ne? A proste... Ne, fakt to není ono. My sme sa takto nejakým štýlom strašne zblížili a do toho zapadol aj Dano. Ako Don Esky, hej? On lebo vyzerá ako Escobar a lomeno Freddie Mercury. Jo, Freddie Mercury, ono. Freddie, jo. No. Čiže takto nejako to zapadlo celé. Hele, my teď ukončíme YouTubeovou část a půjdeme na Hero. OK. Protože tohle ještě já mám hrozně moc věcí, které chci pořešit. Takže dámy a pánové, mějte se krásně. Tohle byl Dušan a Jakub Děkan. A Jaroslav Holach. A Reality Show Podcast. Čaute. Chci se ptát, jsme u toho Dana. No. Takže, kámo, snitchil to. Jo. Nemohl být s váma v trojici. Nebyl. Už nebude. Neměl by být. Ja som ho tam mal ako proste druhého najlepšieho kamaráta. A čo sa týka tejto konkrétnej situácie, Dano mi v tom danom momente povedal, že kámo, ale že ty si to povedal. Přední. Povedal, že neviem, na čo sa to hrám, že keď viem, že som to povedal. Jeho jediným dôvodom, prečo by tu chcel zostať, je Gabi. Ja Dana som vnímal ako fakt kamaráta, lebo proste sme si niečím prešli. A veľmi ťažko sa mi dostáva cez to vedomie, ktoré som nadobudol tam, cez to, čo vidím tu. První skoro, co tam bylo, je, že tam začal pomlouvat Lauru. Ho podľa mňa vybrali len kvôli tomuto. Dobrý, no, tak vážně si sem přišel, abys mi tady jako říkal, mluvil o svojí bejvalý, jak seš ublížený. Tohle musím říct, vole. Řekni, brácho, řekni to na plnou hubu, jako, já za tebou stojím. Já se za tebe vždycky jeden postavím. Z nich tam prostě jako řekne na tvoje konto, že víš, já nechápu toho Dušana, ty vole, když je, vole, mně přišel slizkej, vole, odpornej. To, čo povedal, viacej hovorí o tom človeku ako o mne. Brácho, já hrozně chci, aby ses tam vrátil. Já už taky! Ja by som len povedal, že ja som videl všetko. Samozřejmě tam máme ještě dalšího člověka, který se ucházel o Domču. Že ja som sem prišiel kvôli tebe. A keby si tu není, tak ja sem nejdem. A jo, to říkal vlastně.